Čaute, ja som a toto je môj historický prvý. Ale ne, čaute. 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 Vítame vás. Čaute. Vítajte pri ďalšom vlogu. Dneska... Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom... Počkať. Čo? No, dúfam, že to je lepšie. Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu. OK, Henrietta, ešte trošku make-upu tuto. Ešte tuto mám flak, počkaj. My už nahrávame? Ale ne, čaute, tu je Gogo a vítajte pri našom 6. vlogu. Takže... Tiež to milujete? Ale ne, čaute a vítajte pri našom 7. vlogu. Takže dámy a páni, páni a dámy a dámy a páni, vítajte pri ďalšom vlogu. Tak čaute, už sme sa dlho nevideli. Tak čaute. Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu číslo 10. Dámy a páni, zase sa stretávame. Vítajte pri ďalšom vlogu. Čaute, tu je Gogo a Cvrček a sme v Ale ne, čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu. Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu. Dneska... Bam! Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom... Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu. Bam! Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom vlogu.